Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk. Vyhlach! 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 Vyhladol som ako vlk. Vlk, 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 Hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. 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 Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka, Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka. Kvik, kvik, otvorte vrátka. Dnes je krásny deň, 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 krásny deň,
a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk. Vyhla! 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 Vyhladol som ako vlk. Ako vlk. Ako vlk. Ako hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. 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 Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka, Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka. Kvík, kvík, otvorte vrátka. Dnes je krásny deň, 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 zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Už to nie je ani frk,
Už to nie je ani frk. Už to nie je ani frk. Už to nie je ani frk. Pihla. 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 Pihla, to som ako vlk. Hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. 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 Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka, Mám chuť na 3 prasiatka. mám chuť na 3 prasiatka. Kvik, kvik, otvorte vrátka. Dnes je krásny deň. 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 Krásny, Krásny deň. krásny, Krásny. krásny, Krásny. krásny, Krásny. krásny, Krásny. krásny, krásny. Bau. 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 Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Už to nie je ani frk. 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 Pihla. Pihla. Pihla.
Vyhľadol som ako vlk. Ako vlk. Ako vlk. Ako vlk. Hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. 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 Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka, Mám chuť na 3 prasiatka. mám chuť na 3 prasiatka. O? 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 Kvik, kvik, otvorte vrátka. Dnes je krásny deň. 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 Krásny, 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 Krá- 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 Bau. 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 Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk. Vyhlad. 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 Vyhľadol som ako vlk. Ako vlk. Ako vlk. Ako vlk.
Hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. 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 Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka, Mám chuť na 3 prasiatka. mám chuť na 3 prasiatka. O? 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 Kvik, kvik, otvorte vrátka. Dnes je krásny deň, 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 Krásny, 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 krás, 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 krás. krás. Bau, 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 bau. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk. Vyhlad! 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 Vyhladol som ako vlk. Vlk, vlk, Ako vlk. vlk, vlk, Ako vlk. vlk, vlk, Ako vlk. vlk, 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 vlk. Hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. Hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. Hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. Hladný blúdim po lese,
čo mi osud prinesie. Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka, Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka. O? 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 Kvik, kvik, otvorte vrátka. Dnes je krásny deň, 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 Krásny, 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 krás, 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 krás. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Ledva stojím na nohách a nikto zo mňa nemá strach. Už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk, už to nie je ani frk. Vyhlad, vyhladol som ako vlk. Vlk, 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 Hladný blúdim po lese, čo mi osud prinesie. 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 Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka, Mám chuť na 3 prasiatka, mám chuť na 3 prasiatka. O? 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 O?
Kvík, kvík, otvorte vrátka. Dnes je krásny deň, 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 Krásny, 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 krás, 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 krás. krás.